No, zase sme v Egypte. No, hrozné. Kopa ľudí zase tu je ako hrozné služby, hrozné reštaurácia, strašná proste, strašne veľa varia, strašne Taká veľa kuchyňa jedál. indícka, mexická, joj. Na čo? Človek ani nevie, čo ja potom, že ľuďom je zle, Hej. že faraóna, Sa neviem potom čo. preje sa No potom neviem, to. na čo to robia. Čokoládové fontány, hej, biela čokoláda, hnedá Prečo? čokoláda. Komu toto? Na čo? Vieš, Obžerstvo. izby furu pratujú, ne? Hej. Povedz. Ja sa vracam z raňajok a ho posielu slana, však oni vedia, že ja si chcem ešte ľahnúť, jaké čo, halo. Hej, na čo, ako? Hej. No, A to záhrada, veľká záhrada. Palmy vysoké. Na čo toto palmy vysoké? strašne vysoké palmy to sú ináč. hej. A tá pláž, ako toľko piesku, tá Toľko piesková piesku. pláž. To mali sme ísť do Chorvátska, tam sú také kamienky fajné. Skaly, No. super. Chápeš? Potom stále show pri bazéne, bazénová show. Hej, na pláži, penová show. Večer chceš mať pokoj, to ohnivá show. Na čo toto robia? Same showky. Hej, furt nás zade volajú, nás zade furt. Výlety, nejaké pyramídy furt Aké spomínajú. pyramídy oni furt hovoria? O čom oni hovoria? Aké pyramídy? Neviem, čo za pyramídy, neviem. Ale toto ešte furt pivo ti nosia. Pivo, však ja pivo nepijem, čo nemajú? Spišská borovička? Tu nemajú vôbec Nie, spiskú borovičku. Nič. A mňa toto na volejbal ma volali minule. No jasné, s tými nechtami. Mňa s tými nechtami, No, hej, jasné. volejbal, ako... Hrozné. Nechoďte, fakt nechoďte do Egypta, ako... Stálo sa doma. Chorvátsko do Maša Širava, ale... V Tátroch. Hej, do Tatrov, hej, Tatry dobré sú. Hej, že doraz tam aj snežiť bude. Takže opakujem, nechoďte do Egypta.